Na začiatku ďalšieho panela je uvedený zoznam príslušníkov partizánskej brigády Jana Žižku počas SMP 1944 až 1945, spracovaný podľa zoznamov, ktoré sa nachádzajú vo Vojenskom historickom archíve a archíve základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bánovciach nad Bebravou. Na paneli 7 je prehľad činnosti brigády od novembra 1944 do apríla 1945. V tabuľkách je popis ciest štábu, útoky partizánov a nemeckých jednotiek, diverzie, prehľad počasia z meteorologickej stanice v Bojniciach od novembra 1944 do marca 1945, maximálna a minimálna teplota, zrážky, výška snehovej pokrývky. Na mape sú zobrazené farebne a číselne jednotlivé cesty štábu, útoky partizánov a nemeckých jednotiek, diverzie, vypálené obce a ďalšie fašistické represálie podľa legendy. Koniec panelu.